Piješ čaj? No. Aký je tvoj obľúbený? Čierny, zelený alebo ovocný? Jahodový. A piješ čaj aj v lete alebo prevažne cez zimu? Cez zimu väčšinou. A v lete sa úplne vyhýbaš alebo? No, keď mám chuť alebo keď som chorá alebo tak dáko, neviem. A keď si chorá, tak aký čaj si spravíš? Neviem, všelijaký, hlavne, že je teplý. Pijete čaj? Áno. Aký je váš obľúbený, ovocný alebo nejaký bylinkový? Ovocný a v poslednej dobe som si obľúbil celkom aj metový čaj. A pijete čaj prevažne cez zimu alebo aj cez leto? Viete čo, skôr cez zimu také teplejšie čaje a cez leto skôr tie studené s ľadom a tak. S kým a kde si najradšej vychutnáte svoj čaj? S priateľkou. No a doma. Alebo chodíme aj do rôznych čajovní. Tam najradšej asi, ale vravím, no najradšej doma s priateľkou. Pijete čaj? Pijem. Rôzne. Aký je váš obľúbený? Čierny, zelený, ovocný? Ovocné. Ovocné a potom trošku liečivé. No. A pijete čaj aj cez leto, alebo skôr cez zimu? Viacej cez leto. Prečo práve cez leto viacej? Tak viacej bylinky a tak. No, deň je dlhší, viacej ťažkostí, no, takže cez leto. Aj v zime, ale viac cez to leto. No. A aj si tie bylinky sama trháte, alebo skôr si kúpite už bylinkové čaje? Ale si aj kúpujem. Viac verím tým kúpeným. No, predsa to už je aj z toho lesa, to není už tak ošetrené a tak, no. Pijete čaj? Cez zimu. A aký? Aký príde. Zelený najčastejšie. To je aj váš obľúbený? Asi nie. Neviem, nemám obľúbený čaj. A keď ste chorí, tak si spravíte? Zázvor. A cez leto teda nepijete vôbec? Čaj? Nie. To teplo čaj, piť cez leto, kde to? Chladené napoje. Čaj ľúbim, zelený. To je aj váš obľúbený zelený alebo nejaký iný? Zelený mám najradšej. Ovocné moc nemusím. A pijete aj cez leto alebo skôr cez zimu? Nie, ja každý deň pijem čaj. A s kým si najradšej vychutnávate? No, s manželom. Pijete čaj? Ovocný. Len. Len ovocný, to je váš obľúbený? Jablkovo-škoricový. A keď ste chorá, tak možno nejaký bylinkový? Už keď som veľmi chorá, tak hej, ale ináč nie. A pijete aj teraz cez leto, alebo skôr cez zimu? Skôr cez zimu, s citrónom. Kde a s kým si najradšej vychutnávate? Doma, s priateľom, s deťmi. Pijete čaj? Určite áno. A zdraví, teraz žihlavový hlavne, pretože z májovej žihlavy čaj, ktorý sa pije, je veľmi zdravý. A hlavne pre nás, ktorí sme už v pokročilejšom veku. To je aj váš obľúbený? Ja si myslím, že nie len je obľúbený, ale je jeho treba teraz piť, pretože je zdravý. Obľúbený, to viete, obľúbené je to, čo je sladké, čo je nezdravé. To obyčajne u ľudí býva obľúbené, čo je nezdravé. Aj teraz cez leto si vychutnáte čaj, alebo skôr cez zimu? Ale áno, vychutnám si čaj, pretože kde si som čítal a viem to aj z rozprávania starých ľudí, ktorí nie sú medzi nami, že proste čaj horúci v lete chladí svojím spôsobom. A v zime zase pomáha ohrievať organizmus, takže má tú dvojitú funkciu. Pijete čaj? No, málo. Väčšinou santovky a kávu. Aký je váš obľúbený, keď si dáte čaj? Ovocný alebo nejaký bylinkový? Zelený. Zelený čaj, ale to málo kedy. To väčšinou santovky alebo kávu. A v zime? Ja som neni čajová. Nie, čajová som nie. Skôr kávová. Kávu, čaj. A také. Málo čaj, to ja neobľúbim. Môj pije čaj, ale ja nie. Ja keď som chorá, tak zahrnček čaju a dosť. Aj to, polovica čaja, to je všetko. Väčšinou malinovku. Nie je jedno, či je zima, či je teplo. Keď ja sa potím aj tak, takže potreba tú energiu.
vypotiť sa povie, ako je teraz na Kalvárii, keď sme boli kosiť, hrabať, tak sme tak vypotili všetko zo seba, tam sme boli, tam ste mali prísť nás kamerovať, bolo veselo.